Pokračujeme vo videjku. Trošku sa to rozdeľuje na dve videjka, pretože som DG, že ja som vypol natáčanie. Ďakujem veľmi pekne sám sebe. OK, ideme do tej NHP reálne. Ja Megapixy dneska nebudem hrať ešte. Počkám na ďalšie video, lebo teraz som tu na pušovaní tohto nášho pekného Leonika. Bro tam nemá ani bronz. Let the carnival of carnage begin. Ale za to hrá dobre. Za to hrá dobre. Myslím, že bol tohto. Invisibility. Let the carnival of carnage begin. Tam zabil to skvíka, som myslel, že som zabil. Týpka zomrela. A týpek to ide dobre zahrať. A týpek to zná. Na čo sa tam vrácaš? What was that? To je a sa ešte vráti. Ja by som na ňo nečakal. Ja by som na ňo rovno skočil. Dobre, toxic player. Nebuď toxický. Retaliation mode engaged! No, som naradelený. Prosím. Nájdu novýho kill. Tak to vrátim z ultinou. Carnage begin. To nestíham tú ultinu. Som ani nestihol. Kvetinkové pekné. Že prečo? Určite to nebude pozerať nikto z druhého. Prečo som s ním teraz nehovoril? Ten Frank. Dobre. Ale za to dám ulti. Zabij si toho. Jedna Sigma som tu ja. Ale my sme ultinu. Tak ja som Sigma po novom. Ale si dám Sigma spray, ktorý mu Squeak zalepí. Alebo jej. Neviem, kto to hrá. Enhaver je. Jak sa volá týpeček. A už som, ja neviem, čo je so mnou. Ja som sa hočil vytrať. Dobre. Vyhoval. Dobrá. To je aký pekný povedala. A idem ešte jednu. Teraz to musím vyhrať. Musím dať 10 trofejí. A potom sa skončí druhé video, ktoré som dal a... Kde ten jeho pekný mikrofón? Teraz ho hrozne vyššie. Let's go. Počkám. A Piperka rovno z gadget? OK, tak hraj si s gadgetkou. Dobre, Piperka. Dobre, hľadí to bude to bude fér. Rybáze? Do keľu. Zabudol, že tam išiel. Víte, no? Ja tu hrám. Nechýba jedna hra a ukončím video. Ale ja nemôžem hrať, pretože túto týpečka, on sa tam healnul. Však mu nedávaj možnosť sa vyhealovať. A on sa tam točí s bokom. Tam robí Anthony. Ridiga. Anthony. Typička je. Typiček, zaber toho puka.
Toho poka. Jej, kurňa. To máš svoju kariéru? Ne, ale to vôbec ne. Nic to nemá to, jo. To si akože nevedla, dobre? Keľu aj s tým pokom. I will show you where lobsters spend winter. Jo, Piperka. Tak ja som od neho dostal. Jak takú sojnu. Zase King Rico. Len si, aby... Arteta. Daj mi Artetu. Arteta je dobrý, ale pretože... A nie len, určite nie len preto, že trénuje. A určite nie len preto, že trénuje Arsenal. Vytvoríme si nový klub. Jak sa bude volať? FC Dementi. Alebo FC Debilkovia. Dementi. Ale my sme dementi. On si myslel ultinu. FCD. Napíš FCD. Skrátka. Ja už hrám? My sme to vyhrali. Wow. Žene, wow. Daj nám druhú. Daj nám druhú. Druhý. Dobre. OK. Ojčepre. Ten dobrý. Keľu. OK. Pohodička. Alebo tieto. Nie, tieto. Golmanky. On má hyper. Tak Dýpeček nám to zachránil. Kocka tam nestoj. Nature. Ja viem, že Dýpeček bude tam. Jak som vedel, že Dýpeček je tam? Jaký ja som? Dobre, trickshotting. A som im tam prezradil tú Piperku. Ja som ich prezradil. I'm broke. Nie, nevadí, že som to nikto není, ja to vyhrujem. Toto pomáha healovať. Prezidente Edgar. Ideme, OK, nám zomrela koveta, ktorá apkovala. Ona je 11-ková. Ja tam setpínem, pretože som sadist. Máme vieš, aký klub? FC Dementi. Ale znak. Dáme tento. Taký máva. Vysoko. No, také máva. Mne sa to strašne páči. Taký drak klasický. Jaký štadión? Sme v druhej anglickej lige. To musí byť väčší štadión, nejaký veľký. Nie, že ultra veľký. Jak má Real Madrid. Nie, že tento Olympic Station. Fakt nie.
On má tam bod, no. Vybraté. Máme vybraté. No, úplne perfektne. Ale ja som vyhral, ale nemám win streak, no. Budeme musieť vyhrať ešte raz. Ale toto sa mi úplne presne... Ja sa hľadal na Olympiku stadionu. Mne teraz stačí, že 4 trofejky vyhrať. Najlepšie bude, keď budem tak prvý, druhý, tretí. To mi úplne bude stačiť. Ja mapu som ani nepozeral. Ja to že som kúkt proti tomuto týmu celému. Jak keby hľadali najlepšiu zbraň proti na Leona. Jeffrey. Chicken West. To je jak sa rozbil. Jak keď dostal týpeček okolo mňa. Takže týmy. Ale Brock versus Brock, kto vyhrá? Brock. Ďakujem za pozor. Ďakujem za miesto nemám win streak, ale mám 2 trofejky, to berem. A tak 6. miesto chcem ešte raz. To môže byť. Dal som slovné. Ja budem 9. Jasné, že budem 9 kvôli Mikovi debilnému. OK, 3 trofejky potrebujem. Ja som nevyzeral dobre. Dúfam, že sa mi to znovu nezmení na ten debilný skin. Red. Ne. Zaring. Ale jak vedel, kde budem. 5. miesto, to berem. To úplne berem. Presne toľko som potreboval. Ahojte ľudia, toto bol koniec videa. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.